Brothers. Ďalší ročník Fortuna Ligy sa začal. Vítajte pri sledovaní spravodajskej relácie Šport 7. Spartak vstúpil do novej sezóny tou správnou nohou. Adam Jakubech zrejme opustí kabínu Andelov. Starec zažila futbalový zápas 10 ročia. Andeli začali nový ročník Fortuna Ligy domácim zápasom proti Michalovciam. Na Spartak nečakal v prvom kole ľahký súper, veď Trnavčania v minulej sezóne klub zo Zemplína zdolali iba v jednom zápase. A práve na výhru z 31. kola chceli hráči Spartaka nadviazať v úvode novej sezóny, no už v prvej minúte podkúril defenzíve Andelov Stanislav Danko. Stredopoliar Michaloviec stroskotal až na brankárovi Jakubechovi. Trnavčania sa nenechali zaskočiť a ich odpoveď prišla v 5. minúte. Po zlom odkope Šostáka sa k lopte dostal Kadlec a po spolupráci Ega s Pekárom sa Andeli radovali z prvého gólu v novom ligovom ročníku. Po 20 minútach mohol byť rozdiel už dvojgólový, no Čanturišvili a po ňom ani Tóth Bieščada neprekonali. V ďalšej dobrej pozícii sa vďaka ukážkovej bojovnosti ocitol Marvin Ego. Strelu rakúskeho útočníka Bieščad vyrazil na rohový kop. Andeli boli v prvom dejstve lepším mužstvom a zaslúžene viedli 1-0. Myslím, že sme dobre začali, tam sme dali hneď gól a škoda tam ešte tej vakovej šance, keď bolo si myslím, že polčas 2-0, tak ja si myslím, že by sme si uhrali v pohode ten zápas, ešte by sme možno pridali aj nejaké ďalšie góly. Spartakovci začali aktívne aj druhý polčas. Už po 2 minútach nevyužil chybu hostujúcej obrany Vako Čanturišvili. Gruzínsky krídelník zlyhal v koncovke aj v 52. minúte. Po peknej kombinácii Andelov nakoniec nechal vyniknúť Gerarda Bieščada. O zaujímavý moment sa v závere zápasu postaral striedajúci Tambe, ktorého ďalekonosný pokus brankár Zemplínčanov zlikvidoval. Michalovce sa do výraznejšej šance nedostali a Spartak preto zaznamenal v prvom kole výhru 1-0. Na začiatku druhého polčasu sme mali šance na to, aby sme rozhodli zápas, no to sa nám nepodarilo a zápas sme si vďaka tomu skomplikovali. Dúfal som, že nebudem posledných 20 minút nervózny, no Michalovce hrali dobre a posledných 30 minút kontrolovali stred poľa a v konečnom dôsledku to bol pre nás dobrý test charakteru mužstva. Dali sme do toho všetko a myslím, že sme si zaslúžili vyhrať. Je dobré, že sme ligový ročník odštartovali ziskom 3 bodov. Ligová premiéra v drese Spartaka sa mimoriadne vydarila ofenzívnemu stredopoliarovi Štefanovi Pekárovi. 28-ročný rodák z Prievidze, ktorý si spravil dobré meno hlavne na kopaniciach, rozhodol svojím prvým gólom o zisku 3 bodov. Ja verím, že to bude padať aj tu a určite sa mi hralo lepšie, keď ten gól padol, takže určite mi to zdvihlo sebavedomie, ale tak dôležité bolo, že sme si rozumeli na ihrisku a že sme si vyhoveli jeden druhému a tie šance tam prichádzali, mali tam aj druhí chalani, výborné šance, takže škoda, na budúce možno dajú oni goly, ale dôležité, aby sme vyhrávali ako mužstvo. Andeli budú chcieť na výhru proti Michalovciam nadviazať v druhom kole, kedy vycestujú na pôdu Podbrezovej. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Brankárska jednotka Spartakovcov Adam Jakubech má namierené do zahraničia. 20-ročný gólman upútal pozornosť prvoligového francúzskeho celku OSC Lille. Mužstvo, ktoré v uplynulom ročníku obsadilo vo francúzskej Ligue 1 11. miesto, rieši brankársku otázku, nakoľko klubová jednotka Vincent Enyama je dlhodobo zranená. V tejto chvíli môžeme potvrdiť, že skutočne prišla prvá taká reálna ponuka na Adama Jakubecha z OSC Lille, teda z francúzskej najvyššej súťaže. K tomuto treba povedať to, že v tejto chvíli je situácia taká, že kluby medzi sebou sú v podstate dohodnuté. Prestup 20-ročného golmana ešte môžu zastaviť lekárske testy, ktorým sa Jakubech podrobí v Paríži. Ak bude všetko v poriadku, odchovanec prešovského futbalu by mal s Dogami podpísať 5-ročný kontrakt. Na takou ponukou, keď niekto dostane, myslím si, že to sa ani nič iné ako áno povedať nedá, takže je to niečo pre mňa úžasné a som rád, že proste si ma vyhliadli a že majú o mňa záujem. Zdá sa, že zápas proti Michalovciam bude posledný, v ktorom Adam Jakubech nateraz hájil trnavské farby. Preto je rád, že sa s malým Rímom rozlúčil víťazstvom. Určite áno, dôležité bolo to, že sme vyhrali a myslím, že to je najdôležitejšie. Ten 0 už je len taký bonus, takže
Aj napriek odchodu Adama Jakubecha sa v Trnave nemajú čoho obávať. Na uvoľnenú pozíciu brankárskej jednotky v klube rátajú s talentovaným Martinom Vantrubom, ku ktorému pravdepodobne pribudne ešte jedno nové meno. Je dobré, ak v klube nie sú len mladí, ale ak popri tom, že niekto z nich teda bude jednička alebo vychytával, je dobré, aby mali aj možno niekoho skúsenejšieho popri sebe. Kto... V tejto chvíli asi sú viaceré možnosti, nie je ešte nič presne dotiahnuté, takže nechcel by som nejako špecifikovať to meno. Ako sa celá situácia vyvinie, sa dozvieme v najbližších dňoch. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Juniori Spartaka Trnava nastúpili v nedeľu na ďalší priateľský zápas v rámci letnej prípravy na nový súťažný ročník. Ich súperom boli futbalisti Nedeľu. Zverenci trénera Egharta boli od úvodu duelu lepším mužstvom. Mali výborný vstup do stretnutia, keď sa už v prvej minúte presadil hlavou Boris Juhás. Zaujímavý zápas ale prerušila v 20. minúte prietrž Mračien. Hustý dáž už neumožnil ďalšie pokračovanie stretnutia, ktoré bolo predčasne ukončené. Cez víkend neodštartovala iba Fortuna Liga, ale aj slovenská pohárová súťaž s názvom Slovnaft Cup. Žreb v prvom kole dal dokopy aj zaujímavú dvojicu z Trnavskej oblasti. V nedeľu podvečer privítali na svojom trávniku Veľké Kostoľany Malženice. Súboj domáceho nováčika 4. ligy Severozápad s už ostrieľaným účastníkom tejto súťaže prilákal na štadión aj značné množstvo divákov. Tí videli prvú vážnu šancu v 21. minúte, keď sa Malženičan Krajčovič dostal do dobrej streleckej príležitosti. Hostia boli nebezpeční aj naďalej. V 27. minúte po aute Krajčoviča bolo pred Jamrichom opäť horúco. Dopredu aktívnejší hostia sa z prvopolčasového gólu predsa len radovali. V nadstavenom čase premenil pokutový kop Balážik. Myslím si, že dneska sme neboli ešte v tom stave, aby sme sa mohli s takýmto súperom rovnať. Eventuálne tí hráči, čo hrali, není sú až tak pripravení na takúto záťaž, na takýto futbal a chýbali nám nejaké ešte. Aj keď vyššia kvalita bola na strane hostí, domáce Kostoľany mohli v 76. minúte vyrovnať zásluhou Virága, no jeho strela tesne minula ľavú žrď malženickej brány. Hostia odpovedali najprv šancou v 75. minúte a gólom o 6 minút neskôr. Kráľovič sa nepomýlil a uzavrel skóre na konečných 2-0 v prospech Malženíc. Tak myslím si, že sme boli 90 minút lepším mužstvom, zaslúžene sme vyhrali. Musíme ešte popracovať na zakončení, na finálnej fáze. Hostia v pohárovom zápase potvrdili úlohu favorita. Derby s Kostoľanmi im navyše poslúžilo aj ako pozitívne spestrenie letnej prípravy. Jednoznačne sme to brali, keď sme plánovali letné prípravné obdobie, že v podstate to prvé kolo pohára budeme brať ako druhý prípravný zápas. Takže že to vyšlo zrovna na Kostoľany, trošku to tomu dalo také grády, ale hej, primárne to bol ako prípravný zápas a na druhej strane sme zase radi, že to bolo s Kostoľanmi, že sme vyhrali. Pohárový zápas bol prospešný aj pre zdolané Kostoľany. Tie sa mohli pred štartom súťaže konfrontovať so svojím štvrtoligovým súperom a veľkým ašpirantom na postup zo súťaže. Jednoducho do súťaže sa musíme dostať tak, aby sme boli porovnateľnejší. Dá sa povedať, že toto je mužstvo, ktoré je špičkové na štvrtú ligu, takže spravíme všetko preto, aby sme nerobili hanbu v štvrtej lige. Marek Žolnaj, Spartak TV. Málo ktoré slovenské mužstvo sa môže pochváliť tým, že nastúpi na prípravný zápas proti týmu zvučného mena. Futbalový sviatok zažili hráči druholigovej Serede. Pricestoval k ním totižto účastník najvyššej tureckej ligy Trabzonspor. Viac ako 2000 divákov na sereckom futbalovom štadióne čakalo na otvárací gol stretnutia do 28. minúty. Domácich poslal do vedenia Ľuboslav Laura. Z vedúceho presného zásahu sa tešili účastníci druhej slovenskej ligy necelé 3 minúty. Na 1-1 vyrovnal bývalý kanonier Fulhamu či Vigenu Ugo Rodajega. Výborný výkon zverencov trénera Šarmíra korunoval gólom na 2-1 opäť Laura. Ten prvý polčas z našej strany bol veľmi dobrý takticky. Tie rýchle protiútoky mali hlavu aj petu tam tým chlapcom. V priebehu, čo som tu tých pár dní, dá sa povedať nejaké 3-4 týždne, vštepujem tú svoju filozofiu a zatiaľ to prenášajú do ihriska, i keď to není ešte ono, sú tam nejaké chyby, detaily, ale mám svoj mančaft a môžem s nimi robiť. Po zmene strán tempo opadlo, hra bola rozkúskovaná častými striedaniami. Obaja tréneri dali priestor všetkým hráčom. Lepší vstup do druhého polčasu mal 6-násobný turecký majster, skore bolo aj po druhý raz vyrovnané zásluhou Jusufa Jasiciho.
Trabzonspor sa ujal vedenia 20 minút pred koncom. Rodajega pridal svoj druhý presný zásah. Odmena pre Sereď za predvedený výkon prišla v posledných sekundách zápasu. Na konečných 3-3 vyrovnal bývalý hráč Spartaka Trnava Jibiba. Tento zápas sme si v prvom rade chceli užiť. Podarilo sa nám streliť 3 góly, na konci ešte vyrovnať, takže tie pocity sú teraz výborné a určite nás to motivovalo nejako do tej ďalšej práce. V prvom rade sú tam spoluhráči na to, aby sme dačo vytvorili. A dať 2 góly takému týmu je určite super a určite sa z toho teším. Pre Šarmírovcov môže byť výborný výkon proti tureckému mužstvu s prohou pred začiatkom novej sezóny. Na Sereď čaká už tento víkend prvé kolo druhej slovenskej ligy. Na úvod nás čaká ťažký super Poprad. Ja s tým mám veľmi dobré skúsenosti z juniorky, posledné 2 zápasy. Je to skúsené mužstvo, ktoré sa netají, že chcú postúpiť, ale keď budeme hrať aj jak dnes, tak určite nemám obavy. Miriama Švikruhová, Spartak TV. V Dolnej Krúpe sa v sobotu spomínalo na Libora Jarábka. V rámci futbalového memoriálu si ho pamiatku uctili 4 mužstva. Na rodáka z Dolnej Krúpe spomínali v rámci memoriálu už 4. rok. Je to vlastne spomienkový turnaj na počesť nášho dlhoročného vedúceho mužstva, ktorý nás opustil pred 5 rokmi. Libor Jarábek bol neodmysliteľnou súčasťou mužstva v Dolnej Krupej. Na pozícii vedúceho mužstva pôsobil od roku 1996. V podstate naša kabína v ňom stratila aj taký tmel a bol to vlastne dlhoročný vedúci mužstva, ktorý vytváral tú správnu partiu, atmosféru mužstve. Ešte stále sa neviem s tým vyrovnať, že tu není a bol človek, ktorý bol zapálený pre futbal, odohral ho bohužiaľ iba po možno dorasteneckú časť a potom sa venoval čisto ako vedúcemu mužstvu a spravil pre Krupu, myslím, čo týka funkcionárskych vecí veľmi veľa. Na turnaji sa už ako tradične predstavila domáca Dolná Krupa, Špačince a prostrední Lhota. Novinkou bolo špeciálne mužstvo. Pozostáva čisto z hráčov, ktorí ho zažili v rámci jeho pôsobenie ako vedúceho mužstva v realizačnom týme od tých starších, ktorí sú už dneska cez 45 rokov, možno do 50, až po tých najmladších, ktorí sa dneska mohli zúčastniť. Víťazom memoriálu sa stali futbalisti Špačiniec. Tí porazili vo finále domácu Dolnú Krupu 3-0. Patrik Mita, Spartak TV. Trnava zažila cez víkend box pod holým nebom. Na podujatí s názvom Gala Večer boxu sa tentoraz tvrdé údery rozdávali priamo v mestskom amfiteátri. Mestský amfiteáter v Trnave dodal večeru boxerských úderov špeciálnu atmosféru. O športovú kvalitu podujatia sa zase postarali samotní boxeri, ktorých menoslov bol v sobotu naozaj zaujímavý. Máme tu 5-násobného majstra Kuby, máme tu boxerov z Rumunska, z Gruzínska, z Polska, z Čech, z Maďarska. Je tu aj tretina majstrov Európy Tanko, sú tu Mesároš, Takáč, Bandy Čemes, takže sú tu sami reprezentanti, čo chodia na majstrovstvá sveta, Európy a tak. Pre reprezentantov Slovenska poslúžil gala večer aj ako skvelá súčasť prípravy na dôležité zápasy európskeho či svetového rangu, ktoré ich v drese s dvojkrížom čakajú. Takéto zápasy potrebujeme, nakoľko celý rok máme veľmi ťažké zápasy s reprezentantmi z celého sveta. Takmer a potrebujeme takéto voľnejšie zápasy, kde si môžeme užiť ten box ozaj, že a skúšať tie veci, čo robíme na tréningu. Publikum v Trnave bolo veľmi zvedavé aj na Kubánca Christiana Martinéza, ktorý sa momentálne pripravuje v galánskom KO box klube. 5-násobný šampión svojej krajiny si zmeral sily s českým šampiónom Pavlom Polakovičom. Boxer z Dukly Olomouc zdolal juhoameričana na body. Som strašne šťastný, že som porazil takového soupeře, takového kalibru, pretože Kuba byla vždycky bašta svetového boxu a človek je fakt ako za takový cený víťazství hodne šťastný. Polakovič je dobrý boxer, má dobrý systém, zápas bol dobrý. Rád boxujem proti súperom z Európy, sú takticky vyspelí a podľa mňa v tejto chvíli najlepší. Podujatie pod záštitou Boxing Akadémie Trnava však nebolo len o zápasoch. Pre divákov bolo pripravené aj zaujímavé prekvapenie. Máme tu samozrejme nášho hostia, je tu Kali, ktorý tu bude mať hodinový koncert po zápasoch. Víkendový gala večer boxu nebol tým posledným. Organizátori plánujú v budúcnosti určite pokračovať. Marek Žolnaj, Spartak TV. Uplynulý víkend v Trnave prijal aj športu s názvom Slow Pitch. V rámci priateľského turnaja súťažili na softbalovom ihrisku muži, ženy, ale aj tí najmenší. Slow pitch môžeme považovať za alternatívu softbalu. Rozdiel robí najmä iný štýl nadhodu a jeden hráč v poli navyše. Uvoľnené pravidlá vyhovujú práve podujatiu v Trnave. Je to taký turnaj pre zabavu, aby sme sa zabavili, aby sme utúžili vzťahy medzi klubmi a trošku spopularizovali ten šport na Slovensku, lebo sa málo hráva. Organizátori majú so Slow Pitchom veľké plány aj mimo turnaja. Toto je skôr na také spoznanie sa bližšie, pretože Slow Pitch na Slovensku hrávame vlastne iba Ostrava Trnava.
a chceme rozbehnúť nejakú slovenskú ligu, tak sme si pozvali tými, ktorí majú bývalých hráčov, bejsbolistov, softbalistov, aby si zahrali slow pitch a aby sme to nejak rozbehli. Okrem domácej Trnavy pricestovali do Malého Ríma tímy z Bratislavy, Skalice, Hodonína a Blanska. Všetci samozrejme v dobrej nálade, v ktorej pokračovali aj počas víkendu. Sem do Trnavy jezdíme veľmi rádi, už sme zde byli vlastne loni na olympijských hrách mládeže, kde sme skončili druzí, takže se nám tady moc líbí na tom hřišti a proto sme neváhali a přijeli sme nabídku a přijeli sem. Slow pitchové turnaje sú uvoľnené, oddychnuté, je to o priateľstve, o vzájomnej pomoci, hej, všetci si to užívajú s úsmevom, žiadna nejaká veľká rivalita alebo čo, a práve kvôli tomu sú tieto slovpičové turnaje výborné. Športové výkony prerušil až hustý dážď. Konečné poradie určili dovtedy odohrané zápasy. Z víťazstva sa radovali hráči Good Sports Bratislava pred Skalicou Outman. Tretie miesto získala domáca Trnava. Patrik Mita, Spartak TV. Nezabudnite, že už v piatok hráme zápas s Podbrezovou, tak držme palce našim chlapcom. My sa vidíme v piatok v premiére o 19:30. Dovidenia.